môj. A prečo je to tak narýchlo? Veď také podujatie, to by malo vidieť aj ostatná šľachta. Čo? Už! Červení galát! Neprávosť! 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 Pustite ich! Neprávosť! Udrela naša posledná hodina. Ale všetci sme to znášali statočne. Ďury bravúrne spĺňal úlohu nadutého grófa a bol na seba hrdý, že zlapal Arpiho družinu. I keď sem tam sa mu pohlo svedomie. Cíciak nedonosený. Chudák Jonatán. A ja sa na to nemôžem dívať. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže len človek človeku. No, tak poď, pán malomocný. A tak nás gróf Jánošík s nepatrným mihnutím oka necháva popraviť. No poď! Dývaj! Ticho! Poď! Henkreden! Ticho buďte! Poneváč, predepsaný, obžalovaný Jonatán Arpáčom Lóni, zavrhujúce prikázanie jak božské, tak též zákon krajinský, dal sa na zbojstvo a vúcem aneb hajtmanem takovým se učinil, se svými tovariši tak též i inaších zlých skutkov se dopustil, má byť tedy nahák na levém boku prehnatý a tak napríklad inaších takových zločinov zločincov má byť zavesený. Ja keď čítam, tak len bez papiera.